Som Katarína Turnerová, harfistka Slovenskej filharmónie a srdečne vás pozývam na naše koncerty, ktoré zaznejú v dňoch 11. a 12. novembra v Reduče. Okrem skladieb Alexandra Skriabina a Žána Sibelia si budete môcť vypočuť aj jeden hudobný unikát, a to koncert pre harfu a orchester od hudobného autora, hudobného skladateľa Alexandra Mozolova, a to v mojom prevedení. Toto dielo má už 80 rokov, no u nás sa ešte nikdy nehralo. Preto je pre mňa veľkou cťou, že ho môžem spolu s našim orchestrom a s našim šéfdirigentom, pánom Danielom Rajskinom, zahrať ako solistka v slovenskej a dokonca európskej premiére. Harfové koncerty neznejú tak často z našich podií, tak verím, že si nenecháte ujsť príležitosť a že si premiéru diela Alexandra Mozolova spolu s nami vychutnáte tento štvrtok a piatok v Slovenskej filharmónii. Teším sa na vás a prajem vám pekný umelecký zážitok.